Ty skázala ponedíľok, idem razom po... Na začiatok by som chcel povedať, že troška vám chcem porozprávať o samospráve. Každý z vás určite je nejak do toho zapletený, lebo či sa vám páči alebo nepáči, minimálne pod 2 stupňami samosprávy sme, miestnej a tej regionálnej. A dúfam, že nejakú inšpiráciu si z toho odnesiete. Minimálne budete polovička z vás kandidovať. Takže samospráva na rozdiel od štátnej správy a od iných inštitúcií má jednu obrovskú výhodu, čo si veľa z nás, alebo aj našich ľudí, čo sú aktívne v samospráve, neuvedomuje, že samospráva všetko, čo nie je zakázané, všetko má povolené. To znamená, iniciatívne môžeme robiť všetko. A vlastne my nič iné nerobíme, len vymýšľame veci, ktoré nemusíme robiť, ale môžeme. Tie veci klasické, ktoré samospráva robí, robíme samozrejme takisto. A ja vám práve budem hovoriť o tých veciach, čo robíme navyše. Keďže tu použijem 2 nové pojmy, tak by som najprv, aby ste si ich ozremili, lebo pravdepodobne ich použijem. Takže sú to naše východňarské pojmy. Keďže v samospráve som už dosť dlho, tak najprv som si myslel, že starosta najväčšiu úlohu starostu je postaviť kanál, alebo robiť vodovod, alebo opraviť cesty. Až neskôr som zistil, alebo sme zistili spolu s tímom, ktorý pracujeme, že najdôležitejšie je, aby boli ľudia spokojní. Takže odkedy som to zistil, snažím sa robiť tak, aby čo najviac ľudí a takú vyššiu a vyššiu spokojnosť tomu mali. Či sa mi to darí alebo nedarí, to vlastne prejavujú tí ľudia spokojnosť vo voľbách. Takto vyzerá spokojný občan. Povinne milujúci spokojný občan. Niekedy dávno sme robili taký prieskum v regióne Spiša a sme sa pýtali sme sa len starostov a primátorov, že čo ich najviac trápi. Neprekvapilo nás, že najviac ich trápi nezamestnanosť. Najväčší ich problém bolo nezamestnanosť. A keď sme sa ich pýtali, že čo preto robia, tak nám povedali, že nič, však to nie je náš problém, to je problém štátu. A vlastne, keď sme sa im pozreli do tých rozpočtov, tak naozaj sme zistili, že na nezamestnanosť v rozpočte nebola vyčlenená, na aktívne riešenie nezamestnanosti nebola vyčlenená žiadna položka, to znamená, fakt ten problém neriešia. Keď som hovoril na začiatku, že čo samospráva nemá zakázané, má povolené, môže tento problém riešiť. Takže použijem slovenský výraz, riť paľovú ich zaujíma nezamestnanosť, len deklarujú, že ich zaujíma nezamestnanosť. A vlastne, keď to samospráva môže robiť, tak sme si povedali, že my to začneme riešiť. Založili sme firmu, samozrejme, so 100% účasťou obce a začali sme riešiť nezamestnanosť. Keď sme sa tak nad tým zamysleli takým zdravým sedliackým rozumom, zistili sme, že máme vlastnú pracovnú sílu, na rozdiel od Bratislavy. Druhú vec, čo máme zdroje, ktoré sú nevyužité. A tretia vec, pokiaľ zamestná nejaký podnikateľský subjekt pracovnú silu, ktorá je na trhu znevýhodnená, tak ešte mu dá podporu. To znamená, že oproti konkurencii sme totálne vo výhode a nemôžeme zlyhať. Tak sme sa pustili do obecnej firmy s tým, že tá obecná firma bude riešiť zamestnanosť a zamestnateľnosť a všetko, čo s tým súvisí. Vlastne po 10 rokoch, ktorá tá obecná firma funguje, dneska môžem povedať, že je hlavným činiteľom rozvoja obce Spišských a nevieme si bez tej firmy predstaviť našu ďalšiu budúcnosť alebo náš ďalší život. Proste vyrába nám neskutočne množstvo finančných zdrojov, neskutočne nám veci zlacňuje a že by som hovoril tak konkrétnejšie, tak poviem len zo pár vecí, čo táto obecná firma robí. Nerobí len v našej obci, robí aj v regióne a menšiu časť zakáziek má od obce, väčšiu časť zakáziek vlastne získava si na klasickom trhu.
Tak máme vlastný vodovod, o ktorý sa staráme a predávame vodu našim ľuďom, samozrejme za podstatne nižšie ceny ako celé Slovensko. Máme vlastnú kanalizáciu, opravujeme cesty v širokom ďalekom regióne, máme predajňu sírov a klobás, keď pôjdete okolo, vyrábame také rôzne predmety cez turistický ruch, lebo máme predajňu počas sezóny v turistickom ruchu. A že by to nebolo také suché, tak som vám doniesol pár našich výrobkov. Tak naši Romovia vyrábajú aj takéto atypické bedne, alebo skrine, alebo nábytky. Toto je zrovna kopia nejakého vojenského kufra, ale nedali sme ho na čierno, aby ste sa nezľakli. Potom robíme takéto pekné výrobky, je to vlastne kocka, ktorá je rozoberateľná a ktorú doteraz som sa nenaučil skladať, ale keďže mám ich 3 a všetky 3 sú rozložené, tak to ma zaujem, tak im ich darujem. Nájde niekto odvahu prisypať, to nech sa páči. Jeden, druhý, neskoro ideš. Chcem povedať tomu, že túto kocku sme našli v jednej knihe a táto kocka sa už 500 rokov vyrába, takže sme ju oprašili a ju vyrábame. Je to druhý najlepší artikel, ktorý sa nám predáva pre turistov. Prvý, ja to volám taká policajná hra a vždy to spadne a vždy to ostane. Táto hra je stará 600 rokov a takisto strašne dobre nám ide. Takže to je taký ďalší výrobok. Samozrejme, robíme rôzne imitácie, ktoré takéto huby robíme až do veľkosti 3 metrov. A tento výrobok je náš najnovší výrobok. Tento zatiaľ len skúšobne sme predávali, lebo sme zisťovali, ako trh na ňo zareaguje. Určite poznáte Pepo, ktorý si pripravujete do kozuba. Ja som to nazval ekologické Pepo. A to ekologické Pepo spočíva v tom, že je to vysušená štiepka, na konci sú pokrčené noviny. Keď to tu podpalíte, dáte to do kozuba, nahádzete na to rôzne veľké polená, zapalíte to, okamžite to začne horieť, okamžite to dáva obrovskú teplotu, lebo tá štiepka horí rýchle a dobre a vlastne ten kozub sa vám rýchle rozhorí. Je o to taký záujem, že tento rok už, pokiaľ by ste chceli kúpiť, nemáte. K tomu poviem vám jednu vec. Predstavte si, že je u nás firma, ktorá spracováva staré drevené palety a tie palety predáva na palivové drevo. Keď sme zistili, že máme pracovnú silu, ktorú nám šťastí môže dotovať štát, on ju dotuje každému, kto zamestná človeka, ktorý je dlhodobejšie na úrade práce. Keď máme vlastne zaplatenú tú pracovnú silu, máme lacné drevo, tak samozrejme naša špecializácia je na výrobky a preto sme spustili našu firmu na základe tých výrobkov. Po čase, lebo keďže už fungujeme niekoľko rokov, tak po čase sme zistili, že nemôžeme konkurovať Číne, tak snažíme sa v prvom rade vyrábať také výrobky, kde nám čínsky trh nedokáže konkurovať. Kde nám čínsky trh poriadne skonkuroval, tak to sme robili rôzne výrobky na víno, drevené a tak. A napriek tej lacnej pracovnej sile a vlastne tomu lacnému drevu Čína nás porazila. Takže momentálne gro našej výroby sú úle, lebo Číňania nevedia, že na Slovensku je niekoľko typov úľov. A aj keď sa to dozvedia, tak vieme ešte s cenou podliesť. A poznáme včelárov. No, keď prídu náhodou nejakí starostovia za mnou a sa ma pýtajú, že ako to sme vymysleli, alebo kto to vymyslel a tak ďalej, tak hovorím, že ľudia, strašne málo ľudí chodí a s nejakým nápadom. Vôbec celkovo málo ľudí chodí na úrad
aby prišli, aby povedali svoj problém, alebo aby prišli s nejakým nápadom. Takže ja si myslím, že každý jeden nápad treba zrealizovať a niekedy ten nápad zo začiatku vyzerá jak totálna blbosť, hej, ale potom sa ukáže, že to nie je až také zlé, alebo že to je dobre. Taký konkrétny nápad je taký, že prišla za mnou jedna mamička a povedala, že bude deťom večer pri sviečke čítať rozprávky. Ja vrajím, v dnešnej dobe, keď deti majú videa, kto ti tam bude chodiť, hej? Ale som povedal, dobre, čo ti treba? Sviečku, paráda, sviečku, vykúrenú miestnosť máme, hej, dal som mamičke sviečku, vykúrenú miestnosť, hej, vyhlásili v rozhlase. V prebehu 3 týždňov sme to robili, že v piatok o 6, hej. V prebehu 3 týždňov sa mi sťažoval miestny kňaz, že mu narúšam detské omše, lebo všetci o 6 už tam neboli, ono po 6 začínalo, hej, tak potom po dohode s ním, s miestnou cirkvou, bo z toho musíte vždy dobre vykázať, tak sme sa dohodli, že po omši bude, hej, tak aj tí, čo nechodili na omšu, išli, lebo proste nevedeli, kedy skončí. Čiže dobrý nápad. Kreativita. Hej. Riaditeľ školy prišiel za mnou, a mi vraví, že by potreboval dať do rozpočtu troška pridať, bo kuchárky strašne veľa makajú a nemajú peniaze na odmenu, tak som mu povedal, že buď kreatívny. Hej. A som ho nechal 2 týždne, aby bol kreatívny a potom som si myslel, no asi mu budem musel dať. A vymyslel takú jednu perfektnú vec. Urobil detské výlety z celého východného Slovenska do našej školy. Urobili sme ponuku, keďže škola má vlastné poličko kde pestuje ličivé byliny, má vlastnú pec, kde sa učia deti piec chleba a čajovňu a neviem čo všetko. Takže sme urobili sme takú ponuku pre základné školy, deti si tam, alebo učitelia si tam odškrtli, aké aktivity chcú a to znamená, že mohli prísť do rohu a mali v ponuke piec chleba, dojiť kozy, naučiť sa o bylinka alebo spoznávať bylinky, vyrábať sviečky a pozrieť si Danielu farmu a vlastne všetky veci, čo sme tam mali, sme nejak dali dokopy. S tým, že tie kuchárky budú pre tie deti robiť to cesto a na tom ceste zarobíme. Hej. Gro bolo to pečenie chleba, to je vraj bolo úžasné. Celé to bolo tak, že sme museli asi po 2 týždňoch stopnúť, lebo denne sme zvládli len 2 autobusy, pardon. My východňari s tým máme problém. 2 autobusy hrou navštívilo asi 1500 detí a tie kuchárky mali väčšie odmeny ako učiteľky. Takže vlastne kreativita. Hej. Títo boli ožratí. Vlastná cesta. To je môj ochotník, inak je úplne triezvy. Vlastná cesta. K vlastnej ceste som zabudol, čo som vám chcel povedať. Tak je tam napísané. Včera som nemal toľko piť. Vlastná cesta. Myslíme si, že zabehnuté veci, ktoré sú veľmi jednoduché, takže sme si vymysleli vlastné. A keďže zamestnávame Rómov, tak sa nám zdalo veľmi jednoduché, že im dáme peniaze za prácu a oni tie peniaze minú, ako chcú. Hej, sloboda, žiadna sloboda. Povedali sme im, že taký projekt sme pre nich urobili, že pol roka budete si šetriť po 100 eur a potom ďalšie vám urobíme, dotiahneme vám do domu vodu, teplú vodu, kúpeľňu a tak ďalej a zbytok budete splácať, lebo ťažko proste, aby si oni našetrili na kúpeľňu. Vlastne, keď sme to urobili v jednom dome, v ďalšom dome, tak vlastne ten projekt tak nejak pokračoval a v dnešnej dobe tí ľudia majú teplú vodu. Tá
tá kvalita života neskutočne sa zvyšuje, keď tí ľudia majú teplú vodu, deti v škole, výsledky a tak ďalej. A vlastne ľudia už sa hlasili k nám do práce len kvôli tomu, lebo aj oni chceli mať kúpeľňu. Hej? Čiže vlastne takú vlastnú cestu, na to sme nabalili ešte ďalší systém, o ktorom vám samozrejme tu dole nebudem hovoriť, lebo čas sa mi kráti, ale že treba si zvoliť nejakú tú vlastnú cestu, lebo jednoducho je chodiť po zabehnutých cestách, ale vlastné sú krajšie. Jednou ránou 3 muchy. Tieto sochy, ktoré vlastne máme po dedine, robili naši. A ja som zažil taký jeden pekný príbeh, že stal som pred obecným úradom a išiel nejaký ožratý chlap z krčmy a oni tie sochy sme robili tak, že sme robili plener, kúpili 3 súdy piva a každý, kto prišiel a chcel vypiť to pivo, musel niečo na tom urobiť. Hej. Niekto urobil trošku a niekto len aby to pivo vypil. A jeden taký tiež, čo len prišiel kvôli tomu pivu, išiel z krčmy a naraz sa pozrel a vraví, pána, však to ja robil. A išiel na druhú stranu a vlastne oprel to o múr, hej. Takže myslím si, že aj preto nemáme frhové sprejérov, aj preto nie sú žiadna z osôb nejakým spôsobom poškodená a vlastne, že si to ľudia nejako chránia. Plánuj, lebo nevieš, aké prekážky ťa čakajú. Mi to nejde. Mali by sme si veci plánovať, lebo môj ochotník si nenaplánoval tú cestu správne, hej, a nedošiel. Veľa vecí, ja to hovorím veľmi pozitívne, ale veľa vecí sme robili a sme sa museli zo slepej uličky vrátiť, napriek tomu, že sme to mali plánované, hej. Takže stále treba veci plánovať a neísť nejako bezhlavo do toho. Mobilizujú ľudí, poblázni ich, taká pekná vec, čo je frhové, taká mobilizácia ľudí je Čuda zabaviska naše, to je akcia, kde vyrábame také rekordy, raz veľkú lyžicu, raz veľkú košeľu stále a vlastne nie je to o tom, aby sme urobili nejaký Guinnessov rekord, ale aby sme všetci ľudí zmobilizovali, tí ľudia sa tešia, pripravujú a tá akcia, to spoločenstvo úplne inak funguje, keď všetci sú do toho zapojení, ženy súťažia v pečení koláčov a vlastne každý rok to nejakým spôsobom inovujeme a mne sa strašne páči, že my sme to začali robiť asi pred 12 rokmi a mne sa strašne páči, že tak postupne tie obce, robili sme súťaž v domáco vyrobených traktoroch a už tá súťaž tam je, už sme to upustili, hej, teraz sme robili toto a už tam, že sme takí štartovači takýchto všelijakých kreatívnych myšlienok. Hľadaj zdroje. Viete čo, zdroje sú všade a o tom nikto ma nepresvedčí, že nie sú. Pokiaľ by v tej obci, kde žijú ľudia, tie zdroje neboli, nikdy by tam tí ľudia sa nenasťahovali tam dlhé, my máme staré obce na mesta na Slovensku, dlhé tisíce rokov tam ľudia žijú, to znamená, že tie zdroje tam sú, len ich treba hľadať. Zdroje je rozbitá cesta, zdroje podnikateľ, s ktorým môžeme kooperovať, zdroje nevyčistený les, kde môžeme spracovať štiepku, a tak ďalej. Takže nikto ma nepresvedčí, že tie zdroje nie sú a je mi zle, že nemôžem všetky využiť. Môj brat z Matrixu. Oslobodca z Matrixu. Žijeme v jednom veľkom Matrixe podľa mňa a žijeme v tom asi tak, že máme nastavené nejaké veci a bojíme sa nejakým spôsobom ich minúť. Jedna vec, kde sme si myslím my narušili Matrix, a to je to, že kúpili sme štiepkovač, zo školy sme vyhodili pec na plyn, dali sme tam pec na štiepku, obecná firma dodáva štiepku. Obecná firma má prácu na 2 týždne v roku, lebo dodá štiepku a ešte má z toho zisk. Škola neplatí len 60% ceny za energiu a ľudia majú prácu. Jednak v škole, že tí môžu sa viacej zamestnať, ušetria, a druhá vec v obecnej firme. Takže vlastne sú riešenia, kde sa dá jednou ránou zabiť 3 muchy a takéto riešenia ja milujem. Takže ďakujem veľmi pekne, môj čas už asi dávno vypršal.
Ty skázala v ponedíľok, idem